A, pozerno. Powiedz niečo do mikrofonu. Fero žalúď, to je ten jeho memoriál. Raz, dva, jeden, dva, ideme. Pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa. Počkaj, či to mám zapnuté. Vyzerá, že... Áno, tam niekto. Tam niekto. Dobre. Dobre. Ďuri, potmíš to. Jasné. Pán Hamel, skôr ako spravíme rozhovor, ja by som... Uvádzam, ale tak... Toto sa vám nedal. Dobre, už sme tu, ne? No. Dobre, či poďme. Čo treba? Ešte predtým... Vám správne... Robím ten krátky rozhovor pred tým. Vadilo by vám, keby som vás uviedol ako pána Haberu, ak by ste prišiel a ja budem vám počúvať, pán, to si nejaký po plastike. Či vysereme sa na to? A mne to nepripadá smiešné. Niekomu to bude smiešné? Mne. Či sa vypredneme? Na to? No, no, dobre, necháme to tak. Tak krátky rozhovor tam správne. Môžeme to správne, no ale to... Lebo tam sú také... Vy máte také spoločné veci niektoré, ako je pre mňa, napríklad on má severánku a vy máte medulie. Viete, že severánku aspoň vieš? Ne. Ne, ale viem medulinku, no dobre. Severánku, ale tak dobre, to je jedno. No dobre, necháme to tak. Nie, však to netreba sílom od toho humor. Jasné. Dobre, to je dobre, ideme na to, hej? No počkajme. No skúšme, ja neviem, či to pôjde, ale... No. Tak to skúšme, či nebude vadiť? Bude asi. Budeš no. To ne, to polovica cesty. Povedz niečo. A tu zase raz, dva, jeden, dva, pondelok, utorok, streda, štvrtok. Musíme aj pravda. Ideme na to. Do kamery sa usmievaš, do tej či do tej? Ja som na chlapcov. Dobre, ideme na to? No poďme sa. Dobre. Pán Hamel, memoriál Fera Žalúďa, čo vám to hovorí? No, takže tu budem hrať na tomto amfiteátri krásnom, no tak hlavné je, že neprší a teším sa, že publikum nás dobre príjme. A čo také iné ako inde ste si pripravili, alebo? No tak som si nepripravil nič, sa priznám, lebo ja to skutočne nechám. Ja mám to ľahké, že hrám iba svoje pesničky, čiže nemusím nejak veľmi rozmýšľať nad tým, že čo bude, ale nechávam to v priebehu toho koncertu, že aká bude nálada, čo si ľudia budú chcieť počuť a tak, akože nemám s tým žiadny problém. Asi pred tromi týždňami ste v Spišskú Ves pobláznili. Myslíte, že sa to podarí aj tu na tomto amfiteátri? No tak myslím, že áno, ak nie je veľmi neskoro a tak ešte sú ľudia nejaký veľmi zmrznutí, takže dúfam, že áno. Ďakujem. Ráda sa stalo. Môžeme. Dobre. Rád moderujem alebo rád rozprávam do mikrofónu, keď mám za sebou nejaké pekné baby. No, nezohnal som pekné baby. No, ale aspoň pekných chlapov som splašil. No, čo vám povedať? Mali zahrať páni Hamel a Burian trošku neskôr, ale... Čím skôr, tým lepšie. Hej, o 11. No ale tak už sme 9 minút pred 11. Takže, bez mojich rečí, Paľo Hamel, Ďuro Burian a možno, že aj Medulienka. Láska to je smrtka s krídlami, balerína už štipnutá osou. Večný súboj medzi ja a my, keby som ti niečo zlé chcel želať, keby som ti niečo také prial, tak by som ti želal seba za manžela. Mala by si predplatený žiaľ, keď ťa najviac miluje, tak ty nemáš záujem, potom to zas odvoláš. A tak stále dokola, keď ty nemáš záujem, tak ťa najviac miluje, potom to zas odvoláš. A tak stále dokola.
Keď sa smeš, ja mám chuť sa vadiť. Čo ma teší, teba uráža. To, čo máte na chalanoch rady, u manželov najviac prekáža. Keď som úzkých samé pravdy lúžem, cez kaluže skáčem do blata. A prekáža potom najviac užijem, čím nás a noc hodia dievčatá. Keď ťa najviac milujem, tak si nemáš záujem, potom on to zas odvolá. A tak stále dokola, keď ti nemáš záujem, tak ťa najviac milujem, potom on to zas odvolá. A tak stále dokola, a tak stále dokola, a tak stále dokola.